to co je? Hej, Miki, co tu utíraš můj bar? Kde je Ďoďo? Išiel na potrebu. No, dal mi handru a sľúbil, že za to dostane pivo. Výborné. Tak keď vráci, aj on dostane odo mne dáco. Vypoveď. To pivo mi stihne načapovať, ne? Čau, Sergio. Jaké čau, Sergio? Čo to má znamenať toto? Ty tu zamestnávaš barsko, to čo je toto? Tak však si mi povedal, že kamošov nesme pozývať, tak som mu dal robiť, nech si to pivo aspoň odbaká, no. Aha, tak na budúce ti to strdem z vyplaty. Dobre, načapuj pivo a je to na mne, dobre? A ty pod so mnou hodíme reč. Ale počkajte, ja idem s vami. Nie, ty nikde nejdeš. Tam stoj a čapuj, dobre? Toto je intimné. Aha, užite si. Intimné? Hej, intimné. Tak, si daj. Ale... nikomu to nepovíš, rozumeno. Ostane to len medzi nami chlopmi. Aha, ale dúfam, že sa budeme len rozprávať. Ale však jasné. Miky. No, ty, Lidka, jak ste na tom? Ha? Dobre. Tak, ľubíme sa. Dobre, ale ja sa na toto vôbec nepýtam, hej? Ja len chcem vedieť, že... jak to robíš, aby ona bola taká, že spokojná? Aha, toto. Tá, takedy aj 3 razy do dňa. Hej, takedy menej, ale inakšie v kúse. Co v kúse? Čak sa pýtal, jak často to robíme, ne? Ale nie, mne vôbec nezaujíma, že sex. Ja len chcem vedieť, že jak to robíš, aby ona bola taká spokojná, šťastná, chápeš, že jaký si taký, že romantický a nežný. Ja by som chcel byť nežný, no ale ona potom na mňa skočí a jak besná tigrica. Tak ale ty, pána, nechápeš, že mne nezaujíma sex. Teba? A to odkedy? Jak odkedy, odkedy? Však odkedy budem otcom, ne? Sa mi zmenili tak kuštičko priority. Takže, chápeš, ja len chcem vedieť, že čo ty robíš, hej, aby ona mala taký krásny deň, aby sa tak cítila príjemne. Jaj, no tak ja ju chytím, tak to naručia. Hej, a potom ju hodím na posteľ. No a ty čo, či erotoman, alebo čo, keď labocaš furt len o tom jednom? Tá Lidku len toto robí šťastnou, to ona není barz na romantiku. Ale Viki taká není, ona nechce, aby som ju hádzal do postele a ešte je aj tehotná. Ja toto Viki nerobím. Znáš to, ďakujem ti veľmi pekne za radu. No, sluchaj, keď som ti tak pekne poradil... No, neporadil. Tak ty by si mne mohol poradiť, no, že jak to urobiť, že by bolo toto malé cecko. Čekaj, ty tu celý čas blabociš o tom, hej, že ak mátiš cepy s Lidkou a potom chceš znáť, jak sa robí decko. Ja toto znám, jak sa to robí, ja len tak, jak, aby sa to urobilo, hej, tebe sa to na prvý raz podarilo. Tak znáš, no, tak ja to mám tak od prírody, hej, tak to máci cepy na prázdno, no to ide, jak taký riadny bujak. No, to pár si mi neporadil. No, tak sme si kvit, no, po sebe vypiť, ty, erotoman.